Ahojte, dnes so starou mamou ideme variť alebo piecť Mletý rezeň so syrom a zemiaky varené. Čo potrebujeme? Teda 1 kg bravčového mletého mesa, 300 g syra, 3 celé vajíčka, zemiaky 500-600 g, na dochutenie sol, korenie a 3 polievkové lyžice mlieka. Ideme na to. A ešte jedna vec. Dnes si ideme spraviť plnku. Malo by chvíľku odležať, čiže ju necháme cez noc v ladničke a ráno budeme piecť. Ideme si nastrúhať 300 g syra. Do väčšej misky pridáme kilo bravčového mesa. Teraz pridáme strúhaný syr. 300 g. 3 lyžice mlieka. 3 polievkové lyžice mlieka. 3 celé vajcia po jednom. Jedno, druhé a tretie. Ďalej pridáme? Pridáme soľ a mleté čierne korenie. Asi 1 lyžicu. Aj korenia 1 lyžicu? No pol stačí. Teraz vypracujeme cesto. Alebo nie cesto, ale masu. No ja to zvyknem rukou. Rukou? Zmes máme vymiešanú a teraz ideme spraviť... Vyformovať valček a dáme do pekáča, v ktorom to budeme zajtra piecť. No a v tom valčeku to vlastne ideme odložiť do ladničky. Áno, áno. A potrebujeme taký menší pekáč, vymastený. My sme ho vymastili masťou. Áno. A môže sa aj olejom. Môže, ale tak bravčová masť a bravčové mäso je lepšie. To potom tu navyformujeme. Takže v pekači sme vyformovali takýto valec a teraz šup s ním do ladničky. Takže zajtra ráno pokračujeme. Tak sme tu zase. Mäsko máme odležané a ideme ho dať piecť. Koľko sa bude piecť mäsko? Tak 50 až 60 minút. A na koľko stupňov? 180. Dobre, a dáme teda do truby a medzi tým si ideme pripraviť zemiaky, varené zemiaky. Ak by ste sa pýtali, prečo nepoužívam škrabku, tak stará mama nepoužíva škrabku, nemá rada. Umieme zemiaky, nakrájame zemiaky. Môže byť takto? Či ešte menšie? Osolíme trošku. 1 lyžičku soli. Dáme variť. Takže máme všetko pripravené. Mäsko môžeme už dať asi do... No, mäsko už môžeme dať do truby. Mäsko sa nám peče, zemiaky varia. A máme hotovo. Páči sa? Môžeš ochutnať, ako sme navarili. Ďakujem. Ako hodnotíš? Je to výborne ochutené a môže sa to zjesť. Super, ideme na to. Dúfam, že aj vám bude chutiť a my vám prajeme dobrú chuť. Dobrú chuť.